Čaute ľudkovia, je 1 hodina ráno a my vyrážame do Chorvátska. Tento rok sme sa rozhodli stráviť Silvestra v Chorvátsku s ďalšími 2 našimi kamošmi. Ideme autom, tak preto tá skorá hodina. No, držte nám palce, uvidíme, jak to dopadne. Tentokrát ide s nami aj náš chlapatý kamoš. Haki. Poďte, hej, si vidno? Hej, si vidno? Nevadí. Však uvidíte v ďalších videách. Zastavili sme sa na malé raňajky, ale keďže psíčko nemôže ísť do McDonaldu, tak strážim, čakám na ostatní. Sme na nejakom parkovisku. Konkrétne sa nachádzame v blízkosti Mariboru. Je cca 6:30 ráno. Smerujeme do prístavného mestečka v Taliansku Terst. No, dostali sme sa do Terstu, spravili sme si malú zástavku, ideme pozrieť nejaký hrad, ktorý sa tu nachádza. Je tu úplne krásne schodisko a úžasná socha. Haki, páči sa ti? Všetko v poriadku? Nesťažuje sa? Asi je všetko v poriadku? Tak poďme si to tu pozrieť. Je to Terstský hrad, konkrétne Castello di San Giusto. Tento hrad je priamo situovaný v mestečku Terst, hore na kopci, a pochádza z 15. storočia. Aktuálne sa vo vnútri nachádza múzeum, do ktorého sme ale nešli vzhľadom na nedostatok času a aj skrz to, že sme mali vlastne psíčko so sebou. Teraz ideme k hradu Castello di Miramare a tento výhľad je na nezaplatenie. Tento zámok bol postavený v rokoch 1856 až 1860 pre arcivojvodu Maximiliána Habsburského, mladšieho brata cisára Františka Jozefa I. Žiaľ, Maximilián bol po 7 rokoch od dokončenia stavby popravený, takže veľmi si ho očividne neužil. Raz sme tu boli počas letnej sezóny a toto všetko, čo vidíte, bolo krásne, samozrejme zelené, všade boli kvety a je tu úplne krásna záhrada, taký park. Nájdete tu rôzne sochy a fontány, ktoré žiaľ teraz nefungujú, ale je tu krásny pokoj a ticho. A tým, že sme tu na konci decembra, tak tu nejsú skoro žiadni turisti, takže je to úplne dokonalé. Za chvíľku sa pôjdeme pozrieť aj na ten úžasný výhľad z druhej strany toho hradu. Tento park má približne 22 hektárov a na jeho založení sa tiež podielal arcivojvoda Maximilián Habsburský. On totiž miloval prírodu a botaniku a dal sem priviesť exotické rastliny z celého sveta. Park je ideálny na prechádzky, fotenie a čo je najlepšie, vstup je zadarmo. Tu som objavila nejakú zrúcaninu, nejaké pozostatky nejakej budovy. Ideme sa pozrieť, čo je to zač. Aha. Vyzerá to ako kapenka. Pekné.
parku sa nachádza aj menší zámoček, kde vlastne Maximilián s manželkou bývali počas stavby Miramare. Ale mňa zaujal strašne tento ohromný skleník, kde boli vlastne citrusové stromy rôzneho druhu a bol naozaj obrovský. My sme si nestihli prejsť ten park úplne celý pre nedostatok času, ale keď tak odporúčam sem ísť v letnej sezóne, keď tam budú všetky tie kvety a rastliny rozkvitnuté a bude to všetko krásne zelené, vtedy sa to určite oplatí vidieť. Ale výhľady z pobrežia a z terasy toho zámku sú úplne úžasné, či je leto, či je zima, či je december, takže určite neváhajte, keď budete v Terste, choďte sa tam pozrieť. Dokonca aj názov Miramare pochádza zo španielského mirar el mar, čo znamená pozerať sa na more. Ďalej sme si prešli aj prístav, hlavné námestie a celkovo to centrum mesta, kde boli ešte aj vianočné trhy a rôzne uličky sme tam objavili. Terst je mesto, kde sa stretáva Taliansko, Rakúsko a Balkán. Je elegantné, pokojné. Dlhé roky bol hlavným prístavom Rakúsko-Uhorska, preto je tu cítiť viedenskú architektúru a takú zvláštnu noblesu. Srdcom mesta je hlavné námestie, ktoré sa radí medzi jedno z najväčších námestí pri mori v Európe. Terst nie je hlučné turistické mesto, je to miesto na pomalé prechádzky, dobrú kávu a objavovanie histórie. Ak hľadáš eleganciu, pokoj a more, tak Terst ťa určite nesklame. Za chvíľku príde tá zaujímavá časť, kedy vlastne my aj s autom presne na tomto mieste nastúpime na trajekt, ktorý nás odvezie na tamten ostrov. Vzhľadom na to, že na tom ostrove máme ubytko, takže teraz si iba chvíľku počkáme, kým pre nás príde loď a ide sa ďalej. Tak som veľmi zvedavá, lebo takýmto štýlom som ešte nikdy nešla, tak uvidíme, čo to bude za zážitok. No, sme na palube, tak uvidíme, ako to dopadne. Našťastie nám dovolili ísť aj so psičkom hore, takže sranda. Čin, sa hýbeme. Aké máš z toho pocity? No, úplne na pič. Čiže ak rád sa plavíš loďkou, že? Samozrejme je tu výnimka, že do tej kaviarničky psičkovia nemôžu, ale mne to absolútne nevadí. Dúfam, že ani Hakimu.
Ja si užívam každú plavbu, aká sa mi podarí absolvovať. Ja som z toho vždycky strašne fascinovaná. Dá sa ísť ešte hore? Ideme sa pozrieť. Nice. Paráda. Záchranný článok nesmie chýbať. Jak sa to tu chýba. Bože. Wow, tak toto je mega. Ďaďka, kde si to? Tu si ešte nebol. Na takomto. Ako fúka tu riadne, presne tým smerom ideme. To dole niekde sa nachádza autičko. Keď sme dopluli, ešte nás čakala takáto úžasná cesta. Absolútne sa nám nezdala nebezpečná. Trvala cca hodinu, kým sme sa dostali do našeho ubytka, ktoré sa nachádza v mestečku Miholaščica. Či sa to tak číta, neviem, keď tak, opravte ma. Bolo to naozaj zaujímavé. Po príchode na ubytko sme si spravili malú exkurziu po dome. Haki skonštatoval, že je všetko v poriadku. Kontrola úspešne vykonaná a konečne po 17 hodinách, odkedy sme odišli z Bratislavy, môžeme ísť oddychovať. Dali sme si malú večernú prechádzku s našim kamošom Hakim. No, sme na ubytku. Neviem, celý ten dom je taký chladný, akože pekný, zariadený, všetko, ale mne sa to bohojako nepáči. Na môj vkus je príliš veľký a strašne je tam zima. Proste úplne tam je všetko studené, ako keby tam nikto nebýval v posledného pol roka. Ale tak snad sa to vykúri, no neviem, či sa to stihne za tie 3 noci, čo tu budeme. Ale akože ulica pekná. Tuto kúsok hneď by malo byť more, ale teraz ako si v tej temnote tam netrúfam ísť. Skúsime ráno. Ale masaker, unavení sme, no. Keď sme došli na ubytko na ostrove Kres, konkrétny názov, to si musím ešte pozrieť, lebo vôbec netuším, kde sme. Ja iba, že sme na Krese. Ubytko vyberal kamoš, takže do tohto som sa ja moc nemontovala. Ale však super. Snáď keď si oddychneme, tak zajtra bude záživnejší deň. Takže dneska bol super deň, záživný. Boli sme v tom Terste sme boli na tých 2 hradoch, v tej záhrade, v meste. Takže fajn. Tak zatiaľ asi toľko. Tak verím, že videjko z prvého dňa sa vám páčilo. Môžete nechať komentár, poprípade dať odber, aby ste nezmeškali ďalšie videjko. A vidíme sa na budúce. Čauky, čauky.